Vo volebnom obvode Bánovce nad Bebravou bolo zapojených 62 okrskov, z toho 18 v meste Bánovce, 3 vo Veľkých Držkovciach a v každej ostatnej obci po jednom okrsku. Voľby v Bánovciach vždycky prebiehajú v takom kľudnom, pokojnom duchu. Takisto sa nezmenil počet okrskov, ani sa nezmenil počet zapísaných voličov nejak výrazne, ani počet vydaných voličských preukazov, napríklad oproti voľbám v roku 2010. Môžem povedať, že vďaka aj mojim kolegom a aj tomu možno, že pripravujeme voľby už nie prvé ani druhé a takisto vďaka aj spolupráci s ministerstvom vnútra, aj s obcami samozrejme, pretože starostovia obci boli veľmi ústretoví, že si sami prišli zobrať niektoré volebné materiály, tak všetko prebehlo úplne v pohode. Vždy je to o tom, že aj sú také malé stávky, že ktorá obec príde prvá, ale keďže je 26 politických strán, predpokladám, že možno okolo 11:30 by tu mohli byť prvé okrsky. My sme mali informácie, myslím si, a na naše prekvapenie pozitívne. Nevyskytli sa nejaké rušivé momenty, ktoré by ovplyvnili priebeh volieb. No a myslím si, a ja mám úprimnú radosť z toho, podľa toho, aké máme informácie, strana Smer, sociálna demokracia v okrese, si myslím, že tie prieskumy, ktoré boli, sú pre nás veľmi pozitívne a myslím si, že po skončení zrátania hlasov bude aj priestor na to, aby sme pozdvihli čašu a myslím si, hlavne hovorím za okres Bánovce nad Bebravou a vnímam to veľmi pozitívne. A tak pre mňa to už bola možno 8. kampaň, keď ich rátam dokopy, keď rátam aj ľudskárske, aj komunálne voľby a myslím si, že táto bola určite, keď to budem hodnotiť z pohľadu veľkých volieb, určite bola z môjho pohľadu najlepšia. Vrcholilo to tu v Bánovciach, oslavou MDŽ a myslím si, že aj tí občania, ktorí sa zúčastnili tejto akcie, museli povedať. Viete, keď je na záver takejto akcie standing ovation, tak to hovorí same za seba, nebudem viac tomu hovoriť. Okrem toho, že sme robili v meste kampaň, tak sme robili aj na dedinách, ktoré mali o to záujem. A či to už boli priaznivci Smeru, alebo to boli proste iné politické strany a mali záujem o to, aby tá kampaň tam prebiehala, tak sme volili aj tento systém. Ale keby ich mám vymenovať, tie všetky dediny, všetko, čo sme zvládli v rámci času a voľných umelcov, tak sme sa snažili zabezpečiť a bolo ich veľa a bolo toho hodne a myslím, že sme spravili všetko, aby sme presvedčili voliča, aby volil silnú politickú stranu, ktorá sľubuje voličom istoty a či sa nám to podarilo a uvidíme. V voľnom období 2006 až 2010 prišli do okresu veľmi zaujímavé investície z rôznych čiže eurofondov alebo podporných projektov, že či vnímate tento úspech Smeru v našom regióne ako vysvedčenie, ktoré je normálnou prirodzenou vlastnosťou tohoto procesu? No, predovšetkým treba povedať, že intenzívne je nutné sa venovať samospráve počas celého volebného obdobia. Čiže pracovať so starostami, poznať ich problémy, s ktorými oni žijú vo svojich obciach i vo svojich regiónoch. A takto, keď sa nastaví celý program podľa potrieb občanov a pomôže sa týmto veciam z hora, tak ja si myslím, že potom sa dajú dosiahnuť aj úspechy také konkrétne, aby to občania pocitili na svojej koži, aby to pocitili v lepších životných podmienkach, v lepších pracovných podmienkach tam, kde sa vytvárajú pracovné miesta. Na pôdu obvodného úradu sa dostavila obec Líchava so svojimi výsledkami, boli ste medzi prvými, že? Sme celkom prví. No účasť bola veľmi dobrá, 79%, zo 133 volilo 105. Aj nám viete povedať exkluzívne, aké bolo poradie? Tak Smer 70 mal z toho, KDH 8 a tí ostatné už tak 14 príloh máme, čiže 14 strán bolo volených. Bolo viac strán, bolo viac roboty, ale mali sme dobrú komisiu, možno sme mali šťastie, to, že sme mali ľudí, ktorí to vedia, tak sme vedeli to rýchlo spraviť. Aj sa kružkovalo dosť? Dosť sa kružkovalo. Aj ľudia kružkovali našich regionálnych politikov?
To už sme až tak do toho nevideli, na to nebol čas, takže to vám neviem povedať. Nemali sme čas toľko, že koho, prosím. Je to nie len moja robota, je to robota aj týchto ľudí, aj mladých ľudí, ktorí nejakým spôsobom sú sústredení myšlienkami a programom strany Smer sociálna demokracia. Čiže ja som im za to veľmi povďačný a uvidíme, ako to všetko dopadne. Ľudia to majú v rukách, takže uvidíme. Ale ešte bude priestor, si myslím si, že ešte sa raz stretneme a potom budeme mať možnosť debatovať o tom, ako to vlastne dopadlo. Teraz ja nechcem predčasne hovoriť, nie som ani prorok a nechcem byť prorok, ale myslím si, že čo sme strana Smer sociálna demokracia, ktorá za to posledné obdobie Bánovce a okrese Bánovce urobila, si myslím, že by si aj zaslúžila pozitívny výsledok.